Veličenstvo, 30-ročná vojna oslabila Európu a oslabená Európa je príliš veľkým pokušením pre moslimov. Oh, máte bujnú fantáziu. Pri všetkej úcte, veličenstvo, nemáte pravdu. Prosím, vypočujte ma. Musíte uzavrieť vojenskú dohodu so saskými a porínsko-falskými kniežatami s kráľom Bavorska, ale predovšetkým s kráľom Poľska. Nie, to nie. Píše sa rok 1683. Je leto a 300-tisícová armáda moslimských bojovníkov Osmanskej ríše začína s obliehaním Viedne. Všemohúci Allah si to praje. Už čoskoro potiahneme na západ, aby sme priniesli zelenú vlajku proroka do samého srdca Európy. Potrestáme tých bezbožných, neveriacich musov za porážku moslimov pri Lepante. Allahu Akbar! Na ich čele stojí veľkovezír Kara Mustafa, rozhodnutý dobiť rakúsku baštu a pokračovať ďalej do Európy. Kresťanskú Európu môže zachrániť len zázrak. A ten prichádza vďaka sile modlitby, predovšetkým posvetného ruženca a ľudského odhodlania. Bráňte svoju vieru, aby vaše deti mohli slobodne vyznávať vieru v Boha, slobodne milovať Krista, aby boli slobodné, pretože vy ste v ten deň bojovali. Allah, dopustil, aby som zachránil tvoj život, aby som ťa mohol zajtra zabiť vo Viedni. A Boh to dopustil, aby som mohol ja zachrániť ten váš. Vy chcete zachrániť môj život? Mních? Viac. Chcem zachrániť vašu dušu. V rozhodujúci okamih prichádza pomoc obrovského vojska na čele s poľským kráľom Jánom III. Sobieským. Film Bitka pri Viedni, 11. september 1683, sledujte v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní. Pripravte svojim vojskom!